Titulnou prózou pripravovanej knihy je próza Telegram. Toto slovo dnes už pomaly zaniká, ale ja verím na systém tzv. Epickej dištancie, že človeka lákajú možno aj z nejakého dôvodu optimistických spomienok, také veci, ktoré majú istú patinu. Takže Telegram už dnes sa nepodáva, už dnes sú iné médiá. V tejto próze alebo v tomto texte zohral istú rolu práve fenomén toho, že sa ešte nemohlo tak ako dnes mobilmi telefonovať. Odohráva sa to nie na základnej vojenskej službe, ale na cvičení pri základnej vojenskej službe a manželka naaranžuje takú situáciu, že posiela svojmu manželovi telegram, príde hneď domov, predtým sa veľmi pohádali a podobne. A teraz on plný napätia, alebo hovorila ona, že spácha samovraždu, plný napätia, príde, precestuje 400 km vzdialenosť a zrazu zistí, že nezomrela manželka, lebo bol úplne nešťastný, že on spôsobil takúto smrť, že on je vlastne vrahom, ale 82-ročný starý detko, príbuzný a na základe toho, pretože chcel by som trošku vniesť disproporciu do tejto knižky, to, čo robí alkohol, on sa opije, prezlečie sa tajne do svadobných šiat, ktoré boli chúlostivé a ráno sa prebudí úplne v zničenom sviatočnom obleku a sú tam tie situácie rozličných takých premien človeka, ktorý sa cítil vo chvíli, keď cestoval, že bude vrahom svojej manželky nepriamým. A zrazu sa stáva centrálnou postavou, je to profesor slovenčiny, začne rečniť na tom pohrebe. A postupne sa to dostáva do takých dimenzií, keď alkohol, ktorý ho najprv zdvihol do výšky, ho ubije. A je to v tomto zmysle trošku, nechcem prezrádzať všetky sižetové súvislosti tejto prózy, próza tragikomická, lebo ja veľmi rád mám takú čechovovskú dikciu, kde je smútok a kde je aj radosť, kde je aj plač a kde je veselosť. A o toto som sa pokúšal. Vyšlo to v takom prelomovom období na začiatku revolúcie, keď, ak sa dobre pamätám, vychádzali Slovenské pohľady pod vedením Rudolfa Chmela a Jána Štrasera a prebojúvali, ja to hovorím veľmi otvorene a keď mám svoj vek dobrou pamäťou, prebojovali vtedy tie myšlienky, ktoré v 89. roku potom vrcholili. A bol som rád, že súčasťou tejto koncepcie, ale nie už priamo, ale sa stala aj próza, ktorá má názov Telegram.
pro tebe. Opravdu? Jiří, ale víš, že je to u tebe pozornost? Ano, je. Překvapení? Dalo by se to tak říct. Jiří, víš, že jsem dojel? Ano, vím. Mohu? Musíš. Já jsem tak napjatý. Ano, jsi. Tak to jsi nemusel. Taková malá pozornost. Hezký dobrý večer, dámy a pánové. Nejdřív se vám velmi omlouvám za to zdržení, které jsme zavinili my, protože jsme pana Rakuse museli přepadnout s rozhovorem pro rádio. Dnešní festivalový den uzavřeme s čtením ve slovenštině. Nebudu dlouho zdržovat dál. Z dalekých Košic za námi přijela opravdu velmi vzácná návštěva. Pokud bychom chtěli charakterizovat současnou slovenskou literaturu, tak by určitě musela padnout tři jména. Tatarka, Sloboda a Rakus. Dnes si opravdu budeme číst s legendou. Vítám zde Stanislava Rakuse. Dobrý večer. Ja som veľmi obdivoval svojho predchodcu, ktorý vynikajúcim spôsobom vedel prečítať svoje veci. Ja patrím jeho antipódu v tomto. Ja sa ani na čítaniach, pokiaľ možno, nezúčastňujem. Teraz som sa dal vlastne až na štvrtý raz nahovoriť svojimi priateľmi, pánom Minaríkom a pánom Žehoríkom. A presne budem v tomto čítaní stelesňovať tie zásady, ktoré ktorými sa vyznačuje zlé čítanie. Budem sedieť, nebudem dynamický, lebo už som v predkremačnom období. Nebudem vedieť tak pohotovo reagovať. Tak reagovať hádam na niektoré otázky, áno, lebo radšej reagujem na otázky, ako čítam. A myslím si, preto je to tak, že čítať by mal, hoci je to v celej Európe aj v celom svete, jedným zo základných akoby dnešných poslaní čítateľa. Ja si myslím, že čítanie je predovšetkým komorná záležitosť a že čítateľov býva zvyčajne veľmi málo. A málo ich býva preto, lebo sa nazdávam, že autor dáva k dispozícii čitateľovi text a ten čitateľ, ktorý je múzický, ho dotvára, takže ja sa držím takej zásady, že na polovicu napíše text autor a do polovice ho dopisuje múzický typ čitateľa, a to z toho dôvodu, že slová nie sú, ako psychológovia dávno už zistili, schopné vypovedať hĺbkové emócie. A preto tie hĺbkové emócie dopovedáva za autora, ktorý hovorí o druhoradých veciach, čitateľ múzický, ktorý naplňa ten netextový, zatextový, podtextový a
nadtextový, teda druhoplánový priestor. Prepáčte, že som na začiatku tak veľa hovoril, ale tým možno som vás nezískal preto, aby ste boli pri mojom čítaní trpezliví, pretože to bude pomerne problematické. Nikomu sa s tým nezdôverujem, všeliako sa to usilujem zakryť. No isté je, že som mimoriadne citlivý človek. Vždy ma niečo trápi. Zožiera ma aj taká vec, že som takmer pre všetkých ľudí, s ktorými sa dostávam do styku, Jožo a nie Jožko. A pritom som človek ústretový, nekonfliktný, nepijem, nefajčím, usilujem sa každého, koho len môžem, volať mekko, zdrobneninou, aby som tým naznačil, že mám k nemu dobrý vzťah. No mne sa ľudia za to revanšujú iba drsným oslovením Jožo. Nedá sa to celkom zovšeobecniť, no v zásade je to tak. Pre jednu osobu manželkyňho príbuzného snoba a muža s módnymi sklonmi som občas Jozef. Jeho módnosť sa prejavuje aj v tom, že nepovie Balzak, ale pán Balzak. To isté platí aj o Flaubertovi, Mopasantovi i o Puškinovi. Povedať pán Puškin, to je terajšia móda. Tu podotýkam, že sa to odohráva v minulom storočí, dej tejto prózy. Samozrejme v tých kruhoch, ktoré chcú byť tak či onak trocha vznešené. Ináč je všetko dookola súdruh. Tento manželkyň príbuzný je zvláštna polovzdelaná bytosť. Sympatické je z môjho pohľadu na ňom len to, že ustavične mešká. Pre neskorý príchod na stanicu cestoval do Prahy cez Bujanovský tunel na schodíkoch vlaku. Aj ja pravidelne meškám a všade, kde sa to len dá, rozšírujem, že meškám preto, lebo naša rodina mešká od 16. storočia. To som si úspešne vymyslel. V škole sa však tvárim, že nemeškám. Veď by ma riaditeľ ukrkal. Zvláštne, mal som dojem, že slovo ukrkať je môj neologizmus. No potom som so zármutkom zistil, že je aj v slovníku. Celkové som teda Jožo. A môj brat, o 5 rokov odo mňa starší, menej ústretový, svojím spôsobom opilec. Človek, ktorý hrízol od jedu aj koberec a nebolo ho raz 5 dní doma. Takže kriminalisti po ňom údajne pátrali aj v akejsi hnojovke. Je väčšinou Ferko, nie Fero. A ja som len Jožo. V tom slove nie je nejakej láskavosti. A Jozef tiež nestojí za veľa. Najmä keď ma tak osloví človek, ktorý hovorí pán Puškin, afektuje a fajnovo vykrivuje ústa. Kým žila moja mama, bol som u nej Jožko. Aspoň občas. Clivo mi je pri tejto spomienke. A zároveň ma zaplaví hanba. Nikdy som jej nepovedal mamička. Ona mne Jožko a ja jej mama. Aká asymetria. Na mamičke mi ani neviem, prečo prekážalo to Č. Keby som bol Čech, istotne by som ju volal maminka. Ale po česky som ju zasa volať nechcel. Môj brat Fero, zvaný napriek hnojovke, hryzením, poškodenému kobercu, cigaretám a alkoholu väčšinou Ferko, ju občas volal mamaša. Hrozné, čo spraví z človeka alkohol. Kým ja mám vysokú školu, brat Fero, fajčiara, opilec, ktorý išiel raz v noci domov po hromozvode, lebo bolo zamknuté, a jeho manželka na 5. poschodí sa správala tak, že zvonenie nepočuje, má len základnú školu. Po hromozvode išiel jednak preto, že bol opitý. Jednak preto, že mal na sebe
módne, športové, z Talianska prepašované sako s toľkými vreckami, v ktorých sa kľúč ľahko zašantročí aj vtedy, keď je človek triezvy. Poznám to, lebo im nedoniesol z Talianska také sako. Z toho vidieť, že Ferko nie je celkom zlý, odsúdenia hodný človek. Popri svojich odpudzujúcich vlastnostiach má aj dobré vlastnosti. Ukázalo sa to i pri hromozvode. Nepodarilo sa mu dostať po tomto zariadení, ktoré slovníkári vnucujúco začali nazývať bleskozvod, vyšší ako na prvé poschodie. Ďalej mu to v jeho stave nešlo. Preto sa spustil dolu, lebo všetká česť, nechcel v hlbokej noci zaklopať na balkón 85-ročnej vdove, ktorá by bola od strachu na mieste zomrela. Človek naozaj nie je iba čierny alebo biely. Radšej, ako by pripravil 85-ročnú ženu o život, spustil sa po bleskozvode, natrhol si dlaň a išiel spať na stanicu. A kľúč mal pritom v jednom z mnohých talianských vreciek. Ja teraz idem práve v takom komplikovanom, ale peknom, bratom aj pre mňa prepašovanom talianskom saku k osobe, ktorá nevedno, ako si to vydobila, dosiahla, že ju každý volá Andička. Až tak vtieravo by som sa veru nechcel volať. Je to moja bývalá o 20 rokov odo mňa staršia žiačka z večernej školy pre pracujúcich. Poslala ma do jej víly moja žena, ktorú Andička volá Miluška, po vianočný stromček. Andička ako jediná mi vždy povie Joško, lenže ona s drobneninou oslovuje každého. Okrem svojho brata Lola, ktorý s ňou býva, lebo jej muž, je už na cintoríne. Po ňom zdedila bohatstvo a preto si môže kupovať ľudí a usporadúvať vo svojom jednoposchodovom dome hostiny. Keď som k ním prišiel, Andička práve telefonovala. Andička, vravím potom, ako ma zahlbená do telefonického rozhovoru, očami usadila na stoličku. Andička, vravím ako človek citlivý a preto aj nesmelý po 10-minútovom sedení. Prišiel som po vianočný stromček. Miluška ma poslala. Moment, povedala Andička do telefónu, slúchadlo si priložila k svojmu pravému boku, aby nebolo počuť, čo hovorí. Možno telefonovala s nejakou vysoko postavenou, kúpenou osobou a potom sa obrátila na mňa. Stromček je v predzáhradke, vezmi si ho, môj zlatý. Tak som aj spravil. Rozmýšľajú, či slovo predzáhradka je správne, či slovníkári nebudú namiesto neho vnúcovať ľuďom čosi iné. Potom mi zasa prišlo na um, že aj so slovom slúchadlo si slovníkári nevedia dať rady, lebo slúchadlo neslúži iba na počúvanie, ale aj na hovorenie. Takto uvažujem, rozmýšľam o rozličných odborných i neodborných otázkach a medzi tým zistím, že stromček, ktorý mi Andička kázala vziať, je pozoruhodne znervozňujúco nepoddajný, na danom mieste tak silno, čím si prichytený, že ho skôr zlomím, ako vezmem zo sebou. Ešte chvíľu ním lomcujem a potom mrzí ma to, ale nič sa nedá robiť, sa vrátim bez stromčeka k Andičke. Andička, pokúsim sa ju po 5 minútach vyrušiť z telefonovania. Stromček nemôžem vziať, lebo je pripevnený. Moment, povie Andička do telefónu a priložiať si slúchadlo k boku, zakričí smerom k poschodiu. Lolo, Lolino, povie Andička, len čo Lolo zíde po schodoch na prízemie. Prečo si pripevnil v predzáhradke stromček? A Lolo príjemný, no nie veľmi inteligentný človek, ktorý hovorí namiesto ktorý,
a ktorému v kútikoch úst už po dvoch, troch vetách hustnú nepríjemne sliny, sa spýta, ktorý stromček? Jožkova Milušky. Ja som stromček nepripevňoval a vyberie sa so mnou do predzáhradky. V predzáhradke zistíme, že stromček nie je pripevnený, ale opretý o plot. Ja som spravil chybu. Hoci nie som alkoholik, mám dnes dosť vypité a pritom vypití hlavu obsadenú úvahami o Andičkinom večnom telefonovaní, tým, čo všetko vymýšľajú dnešní slovníkári, a ešte mnohými inými myšlienkami. Ako človek, ktorý si nikdy poriadne nevšimol Andičkinu a Lolovú predzáhradku, lebo ako slovenčinára ma na predzáhradkách a iných okrasných veciach zaujíma skôr jazyková stránka, než rozličné detaily ich celkovej podoby, som pokladal za svoj stromček ten, ktorý vyzeral tak, ako by bol práve pre mňa pripravený. Úplne mi uniklo, že je posadený v zemi. To som však toľko viem mať v ťažkých situáciách v sebe ducha prítomnosti Andičke ani Lolovi nepovedal. No napriek tomu ma moje chybné počínanie natoľko šokovalo, že sa telefonujúcej Andičky spýtam, čo som za stromček dlžný. V zápätí strpnem, lebo si uvedomím, že nemám pri sebe ani halier. Andička našťastie nevyslovila nejakú cifru. Nič, môj zlatý, pritlačila si slúchadlo k pravému boku a tento raz nepovedala do telefónu ani slovíčko moment. Asi už telefonovala s menej významnou osobou. Pekné Vianoce a pozdrav Milušku. Dovidenia. Myslela si, že všetko vybavila slovami môj zlatý. A tak som sa vybral cez Solovievovú, Čapajevovú, Dimitrovovú, Blagojevičovú, Fučíkovú a Hviezdoslavovú, kde stojí na zastávkach vždy plno fajčiarov, i cez ďalšie ulice so stromčekom domov. Ako človeka citlivého ma mrzelo, že Andička so mnou hovorila len popri telefonovaní, dala mi stromček a vytisla ma von. Nesiem stromček a na Hviezdoslavovej ulici si vypýtam od jedného človeka, ktorý nevyzeral na bitkára ani na lakomca, cigaretu. Dnes som pod vplyvom alkoholu ako nefajčiar mimoriadne vyfajčil už dve marsky. Dotyčný mi ešte aj pripálil, keď videl, že nesiem stromček. Všade sa nájdu dobrí ľudia a vravím si, len čo sa dostanem z Hviezdoslavovej ulice na ulicu Čarnockého, kto vie, čo za bol Čarnocký, príde mi na um. Či by som ako učiteľ večernej školy nemohol mať pre stromček ideologické problémy. Či by ma niekto nemohol napadnúť, že som zaťažený. Taký je zo mňa škrupulant a puntičkár. Tak sa vhlbím do tejto nebezpečnej myšlienky, že na Pribockého. Kto vie, čo za bol Pribocký? V akej revolúcii pôsobil? Ma skoro zrazilo auto. Hneď som si pomyslel, čo všetko by ma ako zrazeného človeka čakalo. Sanitka, nemocnica, naprávanie kostí. Potom som si spomenul, že stromčeky na rozdiel od iných priťažujúcich vecí neboli nikdy zakázané a aj teraz sa verejne napriek dnešnému zriadeniu predávajú na Kaminského trhu. A hneď vedľa sa v akomsi súde trepocú a lapajú dých chuderí ryby. Z ideologicko-politického hľadiska sa mi teda nemôže prihodiť nič zlé. To ma tak upokojilo, že som na Krupskej ulici požiadal ďalšieho človeka o cigaretu. A on chrapún mi povedal, nedám. Skoro som zomdlel. Takú neúctu som predtým zažil iba na manévroch. Chcem si vypožičať vychádzkovú uniformu
A keď sa istého človeka s hnusnými vyrážkami spýtam, či by mi na dnešný večer, veď som tu len prvý deň a mám priepustku, vychádzkovú uniformu nepožičal, odpovedal, nepožičal. Hrozné, dodnes si to pamätám. Aj to, že nedám cigaretu, si budem až do smrti pamätať. Mal som chuť sa do neho pustiť, no bitkár som slabý, ťažko znášam bolesť, vyhýbam sa jej. A predstava, že by ma niekto udral priamo do nosa, prípadne do oka alebo kopol, je pre mňa takmer neznesiteľná. Preto v živote často ustupujem. Aj známky dávam mohutnejším boxerským alebo zápasníckým typom večerniárov, ktorí majú v očiach zároveň nevraživosť o stupeň, o dva lepšie. Epizóda s chrapúnsky odmietnutou cigaretou ma vrátila k starým myšlienkám. Čo je na mne také, že nikto mi nepovie Jožko? Každý len Jožo. Pravda, okrem Andičky, ktorá, hoci som u nej Jožko, pri mne po celý čas telefonovala. A k starým myšlienkám pribudli naraz nové. Mám vysokoškolské vzdelanie. Jediný z našej rodiny som sa prepracoval hore. Moji príbuzní a predkovia kládli na chodníky kamenné kocky, robili všelijaké podradné betonárske a zametacké práce. No ja ani vo vlastnom rode nič neznamenám. Ešte menej znamenám v nevzdelanom rode mojej manželky, ktorá sa tiež ako jediná z celého svojho príbuzenstva dopracovala k vysokoškolskému diplomu. Mňa má jej rodina za nič zrejme pre môj pôvod. Manželka a jej príbuzní vraj pochádzajú z poľskej šľachty. Ťažko tomu uveriť. Ak vezmeme do úvahy, že moja žena dostala ako veno len železnú posteľ, musela jej rodina patriť k tomu typu poľskej šľachty, ktorá načisto schudobnela. Tak je to. V ďalšiemu životu sme sa odrážali zo železnej postele a viac menej len podvodom získali štátny panelákový byt. Manželkin brat, ktorého každý volá Rudko, neskončil ani učňovskú školu. Za nechtami má večne špinu, miluje obložené chlebíky a rukami zamastí hociaký papier, či už je to tlačivo, noviny, cestovný poriadok alebo môj diplom. A pritom by mal mať i on poľské šľachtické korene. Za jedinú šľachtickú stopu v jeho živote by sa dalo pokladať tak, že po meste chodí najradšej voľne, tak, aby nemusel mať nič v rukách. Kráčať po ulici s dajakou, čo len trocha väčšou taškou, to už je pre neho problém, čosi nepríjemné a zahanbujúce. On a celá manželkina šľachtická rodina by veru stromček cez mesto neniesli. Na také veci si tu ty, Jožo, so svojím plebejským pôvodom. Výzor máš jemný, telo úchlé, nič v tebe nie je také brutálne chlapské, aby si bol Jožom, no napriek tomu práve ty vláč po meste pre celú širokú rodinu rozmarné predmety. Najradšej by som si pri týchto chmúrnych myšlienkách zapálil. Od nikov však už cigaretu pýtať nebudem, ako tuhý nefajčiar týmto zvodom odolám. Na Skrabeckého ulici začnem opäť premýšľať o Andičke. To, že pri mne po celý čas telefonovala, ma ešte i teraz zožiera. Márne mi hovorí Jožko, viac si váži iných ľudí. Keď sa u nej poschádzajú rozličné kúpené profesie, netelefonuje. Zrazu ma zachváti veľmi nepríjemný pocit. Spomeniem si, ako sa smiala, keď sa do mňa pustil istý žabokresk. Presne tak, je to neuveriteľné, ale volá sa žabokresk. Meno literárne a súčasne svojou okatosťou literárne nepoužiteľné.
Vraj som taký roztržitý, že som mal na sebe dve vesty. Obrovský smiech. Nie som si vedomý, že by som mal na sebe dve vesty. A keby aj, čo je na tom smiešné? No žabokresk, povzbudený smiechom, pridával ďalšie nehoráznosti. Ba neváhal si zo mňa uťahovať aj obyčajnými vtipmi. Údajne som sa raz sťažoval, že ma bolia lopatky. A keď si ma moji kolegovia lepšie prezreli, zistili, že mám pod sakom vešiak. Fuj, zúril som v duchu, lacné, primitívne, urážlivé, no navonok. Zo slušnosti som sa musel smiať a pretvarovať, že sa aj ja na tom, čo hovorí, zabávam. Andička sa od smiechu až zadúšala. Ak by som ju teraz učil, dám jej petorku, i keby sa všetko nabifudovalo. Od smiechu sa natriasala i moja žena a ostatní. A žabokresk len pridáva, pridáva. S vypetím všetkých síl sa smiem, no mám chuť roztrieskať poháre i taniere, buchnúť do stola a z celej síly zakričať dosť. Kde ste nabrali, súdruh žabokresk, také krásne meno? Pokúšam sa v duchu upokojovať. Ste jeden obyčajný, ako človek citlivý a slušný, sa nezmôžem na nejakú nadávku. Idem sa nebadane upokojiť na toaletu, už to nemôžem vydržať. Zdržím sa tam v nádeji, že keď sa vrátim, nebude už o mne reč. Mýlil som sa. Len čo som prišiel z toalety cez chodbičku do izby, žabokresk hovoril, že taký človek ako ja dá do chladničky aj kravatu. A moja žena, poľská aristokratka, so železnou posteľou prikyvuje. Bol to hrozný večer. Keď sme sa stretli znova, lebo manželka nemohla bez týchto hostín vydržať, som zažil príjemné chvíle, lebo vtipkár žabokresk sa pustil do istého šmihúca, profesiou úradníka, kto vie akého, no isto takého, ktorého Andička na niečo potrebovala. Žabokresk o ňom povedal, že je ostrihaný podľa Pythagorovej vety. Vzadu má preponu a na bokoch odvesny. Videl som, ako šmihulec očervenel, no žabokresk ho ani potom nenechal na pokoj. Len čo sa šmihulec, ktorý chodil pravidelne na stretnutia a skoro nič nehovoril, iba usilovne jedol a málo pil, pustil do pudingu, žabokresk, povzbudený úspechom s preponou a odvesnami, poznamenal, že keď je puding, vyzerá ako teleso ponorené do kvapaliny. Vtedy šmihulec vstal, tresol o zem lyžičku a povedal, že toto hnusné ponižovanie, tieto odporné flámy nenechá len tak. O tomto hýrení a protekcionárstve, o všetkom, čo sa tu deje, podá dôkladnú správu tam, kde už vedia, ako treba v takýchto prípadoch postupovať. Vybral sa ostrým krokom preč. Spod čiatku zastavovali a chválili ženy. Potom sa k ním pripojili aj chlapi. No toto prehováranie, ktoré zo šmihulca spravilo hrdinu, ho podnecovalo k ešte väčšej zúrivosti. Hneď zajtra, vravel, pôjde na bezpečnosť, na prokuratúru a bude žiadať, aby si toto zbohatlícke prostredie a reči, ktoré urážajú ľudskú dôstojnosť, poriadne, na toto zbohatlícke prostredie poriadne posvietili. Keď už nič nepomáhalo, Andička zakričala. Lolo, rob dačo, lebo pôjdeš do basy. Lolo o chvíľu pribehol a zakričal stop. V ruke mal nôž. Šmihulec v tom okamihu načisto skrotol. Sadol si, zdvihol zo zeme svoju lyžičku a pokorne dojedal puding. Keď som ho úkosom pozoroval, zdalo sa mi, možno som si to len sugeroval, že naozaj má v sebe čosi
z telesa ponoreného do kvapaliny. Lolo, milý a jednoduchý človek s hustými slinami v kútikoch úst, sa po tejto udalosti stal zrazu pre všetkých akousi autoritou. Ba pravdu povediac, aj ja mám teraz z toho, že som ťahal posadený stromček na miesto vyťatého a opretého o múr napätie. Čo všetko vie spraviť nôž. A pritom ani ja nie som človek, ktorý sa bez noža zaobíde. V tomto skazenom, kriminálnikmi naplnenom meste treba so sebou nosiť nejaký obranný prostriedok, veď zo školy nechodím za bielého dňa. Nie každému večerniárovi sa dá vyhovieť, učiť dospelých, ktorí neúspeli na dennej škole, je rizikové povolanie. Všelijaké povahy sa tu nájdú. Asi pred dvoma týždňami začal v triede vyčíňať jeden ozrutný prvák s pilo-impregny. Keď napísal na tabulu, akí si ľudia s tvrdými, namiesto akí si ľudia s mäkkými, a ja som ho opravil, povedal mi bezočivo, že on tomu neverí, že to sa ešte uvidí. Má vraj švagra slovenčinára, ten vás súdruh inžinier poriadne preverí, vyzvrtá. Učím na priemyslovke a všetci hlúpejší žiaci si myslia, že aj slovenčinári sú inžinieri. Hundral celú hodinu. Dosť bolo bludov, zamrmlal po niekoľkých minútach. A už istý čas povedal úplne nahlas, veď uvidíme. Taký človek by ťa v nejakej tichšej uličke, napríklad tu na Pištejovej, cez ktorú v skorom decembrovom zatmení práve prechádzam, vedel aj zabiť. Iný večerniar sa zas rozčuloval, keď som mu v školskej úlohe počiarkol červeným perom vetu, že Sládkovič bol človek s veľkým S. Keby niečo povedal mi, pracujem ako námestník riaditeľa mraziárni. Nie som teda celkom sprostý. Vysokopostavená osoba tohto typu môže zasa nahuckať na učiteľa nejakého svojho v mraziarniach podriadeného gangstra a surovca. I preto nosím pri sebe nôž. No prvý, kto ma na nôž naviedol, bol brat Ferko. V tomto priemyselnom meste ísť po ulici bez noža je veľmi nebezpečné. Veď každú tretiu noc sa tu odohrá jedna vražda. Tak sa stalo, že mi zabezpečil nielen talianské sako, ale aj obranný vyskakovací nôž. Keď si na trocha podozrivej Kubínyho ulici spomeniem na bratové výstrahy a niektorých večerniárov, nevdojak si chcem nôž prekontrolovať. V talianskom mnohovreckovom saku však naň hneď nenatrafím. Namiesto neho naďabím na peniaze, s ktorými som sa už predčasom rozlúčil, v smutnej predstave, že som ich stratil. Zrazu sú tu. Výborné, milé prekvapenie. Ľudia všeličo povymýšľajú, uvažujem v chvíľkovom uvoľnení. Po sfére obliekania sa istotne na západe pohybujú aj všelijakí psychológovia. I toto talianské sako bude ich dielom. Pôsobí tak, ako by sa v ňom veci strácali len preto, aby sa v niektorom vrecku neskôr nečakane našli a priniesli majiteľovi potešenie. Nôž by som, pomyslím si, keď ho nemôžem nájsť, nemal mať z bezpečnostných dôvodov na takom mieste, že po ňom treba pol hodiny pátrať. Ja sa však v skutočnosti aj vlastného noža bojím. I teraz si myslím, že je to najnebezpečnejšia súčasť môjho vystrojenia. Vytiahneš v seba obrane nôž a ako človeku slabému, miernému, nebytkárskému, ty ho útočník uchmatne a tvojim vlastným nožom ťa začne ešte väčšmi ohrozovať.
keď som naň po chvíli v jednom talianskom vrecku natrafil, vôbec to na mňa dobre nezaúčinkovalo. Jeho prítomnosť ma po predchádzajúcich úvahách a strachoch skôr znepokojila, ako potešila. Toľko protirečivých pocitov sa vo mne počas dnešného popoludnia nahromadilo, že som si zrazu chcel dať všetko dokopy. Chrapunské odmietnutie prosby o cigaretu, Andičkino telefonovanie, vyťahovanie nepravého stromčeka, spomienka na nepožičanú uniformu, aristokratické maniéry manželkynho nevzdelaného rodu, fušerstvo a diktát slovnikárov, chmúrná spomienka na žabokreska a z inej pozitívnej strany zasa sako, v ktorom nájdeš už dávnejšie oželené pred celým svetom utajené peniaze. A k tomu radosná myšlienka, že zajtra je nedeľa, ďalší voľný deň bez školy a potom už len pár dní do prázdnin. Slovom, všetko dobré a zlé sa vo mne premiešalo a vnúklo mi netradičné rozhodnutie ísť si prečistiť hlavu za najbližší roh do krčmy na Nejedlého ulici. Je to krčma obyčajná, ľudová, stromček v nej možno oprieť aj o stenu alebo ho dať z vonkajšej strany k oknu, aby naň bolo dobre vidieť. Taliansky mnohovreckový vynález, ktorý mi prinavrátil oželené peniaze, spôsobil, že od nikoho nemusím pýtať cigaretu, naopak kúpim si celú škatulku marsiek. A toho či onoho človeka môžem v prípade potreby cigaretov aj ľudomilne ponúknuť. Hoci pijem len veľmi zriedka, ba priam nepijem, osviežím si trochu alkoholom hlavu, vytlačím z nej pochmúrne myšlienky a potom sa spokojnou mysľou vrátim domov. Takto som si to predstavoval. Tak dobre, milo sa to aj začalo a pokračovalo. No potom, nevedno ani v ktorom okamihu, nastala v mojej hlave tma. Premrznutý som precitol až v skúpých, ranných, slnečných lúčoch v parku na lavičke. Domov som sa vrátil bez stromčeka, bez peňazí i bez noža. A to ma desí. Márne prechádzam znova a znova všetkými talianskými vreckami i vreckami na nohaviciach. Márne uvažujem, čo som v noci spravil. Ďakujem za pozornosť. Velice ďakujeme za čtení a teď prichází řada na publikum dotazy. Já mám přednost. Já jsem Roberte starší. My máme tady takové otázkové fórum, tedy kroužek. Vy nemáte pravdu, když říkáte, že jste na protichůdné straně než autor, který byl před vámi. Vy jste stejně herec jako on, ale vy jste rozhlasový a on je mým stand-upový, takže tak, abych to jako uvedl na pravou míru. Děkuji za tento zážitek. A mě by jenom zajímalo, jak se vám to bude číst v Košicích, tato povídka, nebo tam máte připraveno něco jiného? Já jsem už vzpomínal, že nerád se prezentujem jako čitatel vlastních pros, ale stáva sa v Košiciach, že niekto vypadne. A vtedy ma pozvú čítať. A tak sa stalo aj
minule, že neprišiel nejaký zahraničný autor, tak ma požiadali, aby som čítal a prečítal som tam práve tento nôž. Takže už ho v Košiciach čítať nebudem. Už máte slovo. Prosím, jenom počkejte vždycky, až vám podám mikrofon, aby nás slyšeli taky na internetu. Dobrý večer. Jestli neporuším nějaké tajemství, tak mě by zajímalo po tom úvodu nafilmovaným, jak to dopadne s tím cestovatelem vlastní opilostí. Doplnit vy to nevíte, ale my jsme tady promítali takovou váš proslov k Telegramu. Vy jste mluvil o Telegramu a pověsil to někdo, pravděpodobně Kali Bagala, na YouTube a my jsme to pustili v té době, kdy vy jste dělal ten rozhovor, tak abychom vyplnili čas. Vzpomínáte si? Ano, to je proza rovnomenná, lebo tam jsou potom aj povědky, básnici, Ide přímo o ten Telegram, o tu prózu Telegram. Ano, a teraz ide o prózu Telegram. Skončí sa to je vážnejšia, serióznejšia próza ako táto, ktorú som čítal. Nehovorím, že serióznejšia v takom zmysle, že lepšia, alebo podobne, to si netrúfam ja takto zhodnocovať. Tá poviedka, neviem, či ste toto, čo Kali dal na... Áno, už viem teraz, o čo ide, lebo ja som to tiež videl na YouTube svojho času, pretože aj vám prezradím, že Kali to nakrútil v našej izbe jednej. Takže hneď mi to potom poslal a som si to pozrel. Takže ten úvod už nemusím opakovať. Telegram dostáva protagonista, alebo skôr antagonista tejto poviedky či novely a prichádza do dediny očakávajúc, že zomrela manželka. A zrazu ona je nažive. Žije a zomrel vyše 80-ročný starec. A on pri tej príležitosti, pretože toto som ja, môžem aj jedno obučenie povedať. Friedrich Schiller povedal, že sú dva typy autorov, autori sentimentálni a naivní, ak to pretransformujem do teoretickej terminológie, tak sentimentálni autori sú fantazíni a naivní autori sú tí, ktorí vychádzajú z empirickej látkovej skutočnosti. A ja patrím synkreticky trošku aj do tej skupiny, ale v tomto prípade aj v mnohých iných vychádzam zo skutočných zážitkov. Ja som zo západného Slovenska z Trnavy. Toto sa odohráva v Košiciach a neskôr v jednej dedine, ktorá fakticky sa volá Vechec. A tam som žil takú vec, že tam naozaj zomrel vyše 80-ročný muž. Veľmi krásny život mal. A je tam taký zvyk, že bdieť pri mŕtvom. A ja ako človek, ktorý prišiel z vojenčiny, dostal tzv. Opušťák, ale som sa obliekol ešte v Košiciach do svadobného obleku, lebo to bol jediný taký solidný oblek, ktorý som si mohol prezrieť a v ktorom som mohol ísť, tak som prišiel tam na tú dedinu a zrazu ma tá teta, ktorej otec zomrel, poverila tým, aby som nalieval alkohol. A ja už asi od 97. roku nepijem. Od 79. roku. A myslím si, že patrím k ľuďom, ktorí
do toho 39. roka svojho života vypili všetko, čo má človek pridelené. Vyfajčili všetko, čo má človek pridelené. Tak som si povedal, že už prestanem piť aj fajčiť a od tých čias to v podstate dodržiavam. Pijaval som jedine Alpu. Alpa je veľmi hanebný nápoj v tom zmysle, že niekto konzumuje Alpu, ale ja som to pil z tých dôvodov, aby sa mi nestalo to, že keby som si, povedzme nepijúc, tu dal jeden koňak a len jeden by som si povedal, tak na budúce by som išiel do nejakej kaviárne alebo reštaurácie a zrazu by ma to znova chytilo a povedal by som, prosím si, koňak, len jeden. A potom by išli ďalšie a ďalšie, ale toto sa nedá spraviť s Alpou. Nedá sa povedať, že teraz prosím, dajte Alpu. A to ma ochránilo pri tom. Takže ja, keď som bol, povedzme, na Martinskej literárnej jari, kde bol spolu so mnou Tomáš Janovic, Pavel Vilikovský a ďalší ľudia, tak ja som pil Alpu. Dokonca, keď som ako vysokoškolský učiteľ bol v takom bohemskom prostredí na vysokej škole, kde sa študuje režisérstvo, herectvo a podobne, kde bol vtedy dekan režisér Párnický, tak som bol členom komisie, a to je už tak dávno, že sa to môže aj do novín uviesť, že ten dotyčný napokon to dostal, už je to premlčané. Ináč bol vynikajúci ten, ktorý sa uchádzal o PhD, PhD titul. A oni pili počas celej tej skúške, to som bol tak milo prekvapený, že sú fakulty také bohemské, také výborné, kde sa dá piť počas skúšky. A bola to aj múdra odpoveď, múdre otázky, všetko fungovalo, nikto sa nestihol opiť počas toho. No oni pili víno a ja som vypil dvojdecovku alkoholu, ktorý sa volá Alpa, počas tej ašpirantskej skúšky. Ale ja už som vo veku, keď zabúdam na to, čo sa ma kto pýta, preto veľa rozprávam, teraz som si spomenul, že ako sa to skončí tam. Jak sa skončí to? No, skončí sa to, najlepší koniec je entropický, neurčitý, nejasný, neistý. Totiž to by ste, a to vás teraz nenahováram, aby ste si telegram prečítali, ale museli poznať, aký konflikt mal ten antagonista so svojou manželkou. Ona ho išla z takej doproty vyprevádzať na vojnu, na manévre, a on z takej mužskej nervozity, na čo ma vyprevádza, prečo takéto. A ešte mu hovorila, tak teraz sa tešíš, že budeš tam vystrájať na tej vojne. Jej povedal, netreb hlúposť. A ona sa urazila. A keď on vychádzal po schodíkoch do vlaku, tak hovorila, povedala, zabijem sa. On sa otočil a odišiel a zrazu dostal telegram na manévre, že dostal sa ihneď domov a podpísaný jeho svokor. On teraz prežíva napätie, že manželka spáchala samovraždu. Príde tam a zrazu zistí radostnú vec, čo je hrozné, keď poviem radostnú vec o 80-ročnej smrti. A ja mám už len 7 rokov, 6 rokov do takej smrti, ale je to prírodzená smrť v 80-ke. A som prežíval ja sám, pretože trošku je to aj autentické napätie, a to už som to napätie nejako vyostril u toho protagonistu a predovšetkým v tom príbehu, lebo on ako nalievajúci človek sa tam pozvolne takmer opije. A manželka
odmietá s ním stretnutie, hrozne sa k nemu správa. On si povie, už sa nebudem teraz zmierovať s manželkou, lebo by mi zakázala piť. Až potom, keď to všetko skončí, ju poprosím o odpustenie. A zrazu tam prišla taká slečna, to sa odohrala v 60. rokoch. V 60. rokoch sa nosili minisukne, bola to taká krásavica. A on zrazu sa s ňou dal do takého kontaktu a začal jej dvoriť a dvoril jej pomerne úspešne, ale nemyslel na nejakú neveru a ona sa k nemu napokon pritúlila a v tom ich zbadala tá manželka, na ktorej mu záležalo. No a on sa opil, spal v stodole, ten sviatočný oblek, svadobný oblek, ktorý súčasne plní taký symbolický plán, bol neznesiteľne zašpinený a on si nad ránom vypočul takú strašnú správu od svojej svokry. Niekde odišla tvoja žena a nevieme ju nájsť. Nevieme ju nájsť a pred 2 týždňami sa pokúsila o samovraždu. Priotrávila sa. Ale ja ju idem hľadať. Odišla a on zrazu sa ocitol sám. A chcel sa trošku umyť. Ale zrazu sa bál pádu toho vedra z takej dedinskej studne otvorenej na hladinu. Pretože ja som kvôli tomu aj študoval napríklad veľmi podrobne, akým spôsobom páchajú ženy na zemplíne, na zemplínskej rovine a páchajú aj tým spôsobom, že skočia do studne. Alebo netradične a veľmi drsne spáchajú samovraždu obesením. Takže všetko to zostáva v takých náznakoch. Bál sa vytiahnuť vodu, bál sa ísť na pôjd, a bál sa a vybral sa do záhrady, v ktorej v noci, keď sa išiel ako opitý človek trošku poprechádzať, sa mu zdalo niečo mŕtvolné. Takže je otázka, či ona spáchala samovraždu alebo nespáchala samovraždu, ale podstatné je to, že on spáchal taký hrozivý prečin, ku ktorému pre ktorý zažíval veľké problémy, ale to je všetko otvorené. Tam autor má zakázané povedať čo len jedno vysvetľujúce slovo, lebo by zrušil netextový priestor, ktorý je najpodstatnejší pre čitateľa. Toto je moja profesionálna choroba, že na krátke a múdre otázky odpovedám dlho a nemúdro. Ďakujeme. Tá kniha... Knihu máme k dispozícii dole v našem festivalovém knihkupectví, takže môžete odnést i s podpisem autora. Dobrý večer. Máte zvláštní příjmení, tak jsem se chtěl zeptat, jestli jste se byl podívat na hradě Rakus? Byl. Rakusy myslíte? To je dedina na východnom Slovensku, kde žijú Rómovia. Alebo ste na Rakúsko mysleli? Ne. Ono je ešte město a hrad a Rakous nebo Rakús. A samozřejmě taky jsme měli uprostěvá rakousky, které už zanikly. Takže těch obcí podobného jména Rakousy podobně i v Čechách jsou. A druhá otázka je, jaký máte vztah k nám, moravskému národu, tak kdybyste třeba prozradil. Ano. Ďakujem. Ja by som to zobral, nebude to teraz asi z mojej strany veľmi populárne, lebo ja som na rozdiel od svojho predchodcu ten, ktorý som bol proti rozdeleniu Československa. A v tomto smere som mal blízko k Moravanom aj k Čechom. A
ak tu pán kolega predo mnou hovoril, že také malé národy nebývajú agresívne, tak ja z 90. rokov poznám strašnú agresivitu malého národa, ktoré sa volá Slovensko a ktorej protagonistom bolo napríklad také meno ako Ján Slota. Neviem, či ste počuli niekedy. Takou značkou týchto nacionalistov, ktorí nemilujú svoju zem alebo svoju vlasť, bývalo zvyčajne u nás to, že nevedeli dobre po slovensky. A to sa mi zdalo také hrozivé, že niekto veľmi agresívne bojuje za osamostatnenie Slovenska a pritom ani nevie po slovensky dobre. To sa mi zdalo, ako keby opilec propagoval triezvosť a podobne. A v tomto smere ja napríklad vo svojej próze, ktorá sa volá Nenapísaný román, veľmi pracujem s Bohumilom Hrabalom. Ja milujem Skácela a mnohých českých autorov a aj dnes poviem, i keď dávam kolegovi za pravdu, čo tu sedel a robil tento dialog s predchádzajúcim hosťom, že bolo to také nehné rozídenie sa a že si aj dnes dobre rozumieme, o čom svedčí práve Brno. Práve vydavateľstvo Vietrné mlíny, ktoré vydáva slovenskú literatúru. A o čom svedčí, povedzme i to, že ja mnohé veci radšej čítam v češtine ako v slovenčine, lebo sú lepšie preklady. Prosto ja som z tých ľudí, ktorí neboli za rozdelenie Československa. Nikdy som nevystupoval ako nejaký protagonista politický, alebo podobne. Bol som aj za socializmu nestraník a pôsobil som tam, čo je dosť veľká hanba, že som nebol disidentom, ale bol som nestraník. A to bolo zároveň výhodné, že som nemusel mať nejakú funkciu. Nebol som ani vedúcim katedry, ani prodekanom, ani dekanom, ani prorektorom, ani rektorom, lebo som veľmi pomalý človek, ktorý potrebuje veľmi, veľmi dlho písať a popri tom som musel distribuovať svoju činnosť na literárno-teoretickú a prozaickú. Takže znova som zabudol tú pôvodné znenie otázky, ale približne asi. No, Rakovský bol aj taký spisovateľ, Rakovs, a nebol som v nejakom, okrem tých Rakúsov, tam som len, čo tam tí Rómovia žijú, okolo išiel, ale v tých mestách som nebol, pretože, ako je známe, mená nemajú motiváciu, preto je aj priezviská zvyčajne, preto je aj najrýchlejšie zabúdame. Pozdě, Roberte, pozdě. Otázka zní, vy jste jmenoval Hrabala a mě to taková věc napadla v tom, jak vidíte, co je pro vás jakoby silné, spisovatel alkoholik nebo spisovatel teoretik? No jedno aj druhé může být, protože být alkoholikom to pravdepodobne neznamená, že ten alkoholik by písal v čase svojho alkoholického opojenia, v ktorom už stráca kontrolu. Istý náboj samozrejme pomáha. A byť teoretikom je niečo, čo je v mojom prípade profesiou, ale čo zároveň aj mám rád a nerozlišujem, keďže píšem aj prózu, aj teóriu,
nerozlišujem kvalitatívne, že by som vyššie kládol prózu vo svojom prípade pred teóriou a opačne. Takže či alkoholik alebo teoretik, ja si myslím, že ten človek, ktorý má nadanie a vyhne sa v prípade alkoholika tomu, aby písal surrealistické prózy, ktoré presiahnu svoju hranicu a nemajú zmysel. A v prípade teoretika, teoretik, ktorý vynecháva to najpodstatnejšie, čo sa robí u nás na stredných školách, aj na vysokých často, že sa vynecháva text. To ako keby vynechal pacienta lekár. A kombinácia je podľa mňa dobrá. Nie preto, že ja som teoretik a prozaik, ale preto, že ten proces komunikačný, produkčný, teda tvorivý, prebieha od autora k výsledku a recepčný proces prebieha od výsledku k autorovi. Ja si myslím, že dôležité pre autora môže byť, alebo môže mu pomáhať aj ak pozná ten recept, ten produkčný priestor, to znamená priestor napísaného diela. Čo tam je, čo tam chýba, čo tam je navyše a podobne. Ja som dával ako vysokoškolský učiteľ svojim študentom takú úlohu, aby napísali 10-stranovú prózu. Nie preto, aby sa stali autormi, ale preto, aby sa stali lepšími čitateľmi, teda lepšími profesionálmi, teoretikmi. Ale zároveň možno človek, ktorý je postavený pred tú povinnosť, sa stane aj autorom. Jedna poviedka z mojej poslednej knihy, kde je aj nôž, a ktorá sa volá Fáza uvoľnenia, sa volá Seminárna práca. A tam práve tematizujem typ človeka, ktorý nemal záujem o literatúru, ktorého nebavilo písať prózu. Ale zrazu pri tej seminárnej práci, ktorá ho nivočila, sa nevedel zdržať, keď sa už dostal do toho tempa a dokonca aj vysokoškolské štúdium sa stalo pre neho problematické. Takým sa stal fanatikom z toho, to vyznávam takú úlohu, to, čo Čajkovský povedal, že inšpirácia neprichádza k tomu, kto ju neprivoláva. A myslím si, že najlepšie prózy píšu tí autori, ktorí by písali tí autori, ktorí ich celý život nepísali. Takisto aj hudbu a podobne a iné veci. Ďakujeme. Čas sa nachýlil, tak ešte prosím o poslední dotaz. Dobrý večer, no já jsem právě chtěl se zeptat na tu distinkci toho akademického světa a toho prozaického, které jste teď mluvil, ale jestli bych to mohl ještě vztáhnout teda podrobněji, jestli ten akademický, analytický přístup přímo aplikujete v tom procesu psaní. Jestli se to tak dá říct, že si třeba naplánujete dopředu, jestli ten akademik vlastně postupuje jiným způsobem, protože často u těch spisovatelů se hovoří o nějakém proudu, vlastně, kdy ty myšlenky se dostávají na papír v takovém nějakém poloautomatismu, jestli ten akademik, jak to tam vlastně probíhá? Myslím si, že nedá se písať podle nějaké schémy próza. Pravda, že dá, keď ta schéma prebehne v hlavě. V podstatě jsou dva typy autorů. Je takzvaný architektonický a je sochársky. Architektonický typ autora je taký, ktorý pôsobí ohromne múdro a ohromne nadano. Pretože on chodí do krčiem, chodí do Tatier, chodí do zahraničia a podobne. A potom si sadne a za dva mesiace napíše knihu, ktorú sochársky typ autora píše 5 rokov. Ale v podstate ten autor architektonický nevydá oveľa viac kníh ako ten sochársky, iba ten systém jeho myslenia je iný. Čiže
to, čo potrebuje sochársky typ a počítač, je obrovským médium, s ktorým sa dá pracovať, obrusovať tisíc ráz, odkladať a znova sa k tomu vrátiť a slová ho usmerňujú a podobne, to ten architektonický typ dokáže si utvoriť vo svojej hlave. Ja patrím k architektonickým, k sochárským typom. Ja veľmi dlho píšem prózu, ale popravde povedané mám prózu napísanú za 3 mesiace a potom ju niekoľko rokov dopracúvam do konca. Čiže pre mňa nie je ani tak náročné vytvoriť sižet, vzťahy a protiklady medzi postavami, línie, myslenia postav, kompozičné postupy, ale pre mňa je najťažší práve jazyk, pretože je to iná ontológia. Artificiálna látka alebo artificiálna téma je niečo iné ako empirická téma. Takže táto múdra otázka, ktorá aj veľmi odborný akcent mala v sebe, je v podstate mnou zodpovedaná znova nejakou digresiou, nejakým obídením. A to z toho dôvodu, že som presne zas zabudol na to, ako celkom znela, a je to tragické, že je to posledná otázka zároveň. Takže už si spomínam, to už som povedal na začiatku, vlastne nikdy si ani pri architektonickom, ani pri sochárskom type neviem predstaviť, že by sa próza nerodila v zásade intuitívne. Že by sa napríklad teoretické vzdelanie dostalo na tú vysokú úroveň, že podľa neho by mohol sa stať človek prozaikom, básnikom alebo dramatikom. Pretože aj tá práca je taká, ja na to používam jeden príklad, syntax, skladba, náuka o vete. Som tu vyslovil množstvo viet a neuvedomujem si, v ktorej časti bol podmet, prísudok, príslovkové určenie, doplnok a podobne. A neuvedomuje si to ani nejaký špecializovaný a kvalitný syntaktik. Musel by to byť šialený syntaktik, ktorý, povedzme, v nejakom spore by povedal, teraz sem hodím predmet. A teraz príslovkové určenie, a to tebou zatrasie, tak to si nikto neuvedomuje. Všetko sa odohráva intuitívne, ale ak to nahráme, tak to vieme detailne analyzovať, že je tam aj príslovkové určenie, aj podmet, aj podobne. Čiže tá próza sa rodí sporadicky, intuitívne, ale potom prichádza fáza aj u tých autorov, ktorí nie sú teoretikmi, teoretická, aby som mohol mnohých autorov, prozaikov vymenovať, ktorí nikdy nenapísali nejaký teoretický príspevok a pritom by mohli prednášať o teórii na vysokej škole, hoci by sa museli naučiť jedinú vec, a to terminológiu používať v danom prípade. Veľmi ďakujeme za čtení, ďakujeme za návštevu. Ďakujem vám veľmi pekne. Každého kulturního Slováka si myslím, že musí být velmi zajímavý, protože tam je kaple svatého Klimenta. Aha, tak. Takže a je tam vlastně ten zámek je přístupný, takže je to kousek tady za Znojmen, takže můžete navštívit, protože tam je ta kaple svatého Klimenta na konci hradní Ostrožny, tak se předpokládá, že
počátky toho hradu jsou už někdy v dobách, kdy Morava a Slovensko tvořili jedno slavné království. Takže výborně. Myslím si, že v zásadě, když se podíváte, jak ta kaple vypadá, tři tečky. Ďakujem za tip. A ešte vás poprosím, si môže jeden třeba väčší podpis. Celou stranu. Tak to? To je jedno. Nemusí byť. Môže byť třeba maličký na centimetr čtvereční, jak chcete, ale... A ešte vás poprosím, jestli je možný e-mailovú adresu. Ďakujem. A to sa musím manželky spýtať, lebo v tejto chvíli asi sa takto to bude. Jak co sa týče toho rozdelenia Československého, tak som vlastne mluvil s autorem, na ktorého ste taky sa odvolával a říkal som, že ja si myslím, že byť teda díky jisté práci politiků a novinářů z české strany, takže koncem roku 92 tak leco se začalo měnit i v Brně, ale přesto si myslím, že většina lidí, kdyby se nás někdo zeptal, co si přejeme, takže většina lidí na to by asi dala jinou odpověď, než jakou dali odpověď ti politici nahoře. Nicméně myslím si, že pokud teď tady se mluví o tom, že možná po vzoru Slovenska jsme se nejenom dočkali možnosti volit přímo prezidenta, což nám teda tady v republice trvalo několik desítek let, ale téměř, no vlastně jo, ale na druhé straně, pokud by se podařilo, že by se dočkali i možnosti referenda, tak je zvláštní srovnání mezi referendem ve Skotsku, kde od nezávislosti Skotska nebudou hlasovat Angličané, a myslím si, že to také správně, protože si dovedu představit, že když bylo 8 sovětských občanů, jestli si to dobře pamatuju, kteří protestovali proti tomu, co se stalo v roce 1968 s Československem, tak si dovedu představit, že v Anglii, že by možná bylo taky 8 Angličanů nebo 800 Angličanů, kteří by hlasovali pro nezávislost Skotska, ale proč by jinak, jako oni by měli motivaci, aby Skotsko bylo nezávislé. Takže si myslím, že ta otázka o odtržení Slovenska se měla hlasovat na Slovensku, ano. Ale možná se hlasovat měla. No, ale to je jiná téma. Děkuju. Ale myslím, mailovku, která je tu, Gabriela, akou máme mailovou adresu? Ano. Tak tuto ide to S. Ja som to poplietol. s.rakus@centrum.sk. Áno, samozrejme, tak to... Ešte tým chcem, že teďka sa mluví o tom, že když sa sežene na Moravie 200 000 podpisu, takže možná sa dočkáme toho, že v Praze sa... Dobrý večer, pán profesor, já jsem studoval na Prešovské. Já se pamätám. Slovenčinu seděl jsem. Vy jste na literárnu vedu se hlásil. No, ale vtedy se neotvorilo. A teraz působíte tu? No, já jsem v Brně, skončil jsem tu doktorát na filozofii a už jsem tu ostal, už jsem 10 rokov v Brně. Externě tu a primárně na Slezské univerzitě v Opave. No vidíte, já si velmi dobře vás pamätám. Tak to je ano. 99. No, a vy jste vynikající, vynikající, proto si pamätám. No vy jste můj oblíbený pedagog a zároveň literat. Bol jsem trošku zklamaný, lebo čítali jste povědku, kterou jsem už čítal, takže to nebylo nič, co by som, ale bylo to velmi pěkně prečítané, já to tak prečítať by som asi nevěděl. Tak vás poprosím. Stačí podpis. No jasné. Bolo to veľmi pekné. A dnes som si kúpil, to som nečítal, tú excentrickú univerzitu. Ano. To je z čias mojho štúdia v 50. rokoch na fakulte. No a ja vám blahoželám, že tak úspešne. Ja som na tej Slieskej univerzite bol aj na jednej konferencii. Tak ja tam pôsobím na kabinete bohemistiky a knihovníctví.
Tam Špírka je, Lucila. Tak držím palce. Všetko dobré. Ďakujem. Aj vám nech sa dali. Sem Božím. S celým krstným menom by som mal. Áno, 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 áno. A teraz však si týkám. Teraz tu pôsobíš. Studenti mi říkají, paní profesorko, jak to děláte, vy jste se vůbec nezměnila, ale vidím, že... Toto je... 53 let. Toto je Šmílanský. Jak se jmenoval? Šmílanský. Ano, ano, ano. Toto je Štrbová. Ano. To je Hank. Hank, ano. Mídělka. Ano. Sáša Baňťuková. Sáša Baňťuková, áno. A Hana Prokešová. A Hana Prokešová. Tá je z Brna. Áno. To je to sebe. Áno, ja viem. Ja viem. Takže... Podepíš mňa, prosím. Samozrejme. To sú krásne časy. Rok 1960. 60. 61 sme končili. Ty si byl ve třetím ročníku a my sme byli ve druhém. Čiže Hanke Prokešová. Hanke, žiješ ťa? Je v Košici. Julo asi zomrel. Já jsem mu telefonovala před dvěma lety a ještě byl naživu, ale mluvil úplně z cesty. On strašně přibral svůj čas. Takže Hanke Prokešová. Tak to je milé stretnutí. To jsem